Vzácne slovenské písomné dedičstvo sa mení na prach. Na jeho záchranu získala Slovenská národná knižnica 50 miliónov eur od Európskej únie. V najbližších rokoch zreštauruje a zdigitalizuje 250 miliónov strán dokumentov, čím dosiahneme svetové prvenstvo. Slovenská realita ochrany kultúrneho dedičstva je aj o preplnených depozitoch plných múch, pavučín a prachu. Nevhodná vlhkosť a teplota rapidne znižuje životnosť už tak krehkých a vzácnych dokumentov. Tie najvzácnejšie preto knihovníci v najbližších rokoch zreštaurujú a digitalizujú. Zatiaľ ten materiál sa rozkladá rýchlejšie, ako ho stíhame zachraňovať. Čiže doteraz sme urobili povedzme 200 kg za rok, teda materiálu, ale my potrebujeme urobiť minimálne 20 tón za rok, aby sme zachytili to tempo rozkladu toho materiálu. Najväčšia záchranná akcia kultúrneho dedičstva na svete sa v Turcii začne v júni. 38 robotických a manuálnych skenerov bude nepretržite obsluhovať približne 200 nových zamestnancov knižnice. Napríklad Francúzsko, pokiaľ mi je známe, robí približne 200 000 titulov za rok. Zatiaľ, čo my urobíme a musíme urobiť 1 000 000 objektov za rok, čiže trojnásobne, štvornásobne viac. Nie len teda nám a celému národu, ale to pomôže najmä všetkým ostatným, ktorí chcú bádať v týchto dokumentoch, lebo budú vystavené na internete. Nové pracovné miesta pomôžu najmä čerstvo vyštudovaným knihovníkom, ktorí chcú získať prax. Bez nej sa vraj na trhu